Dobrý deň. Požiadali ma, aby som sa vyjadrila k rukopisu knihy renomovanej slovenskej autorky Sary Núj Tajomstvá slečny Kláry. Je to príbeh, ktorý som si prečítala s veľkým zaujatím, lebo je veselý, ale aj láskavý a neobyčajný práve v tom, že ako sa prihovára deťom. Je totiž adresný nie v tom, že by im prinášal nejaké nové informácie, čo obyčajne najmä dospelácka verejnosť od súčasnej knihy očakáva, ale v tom, že prevedie deti alebo pozýva deti do takého hĺbšieho prežívania toho, čo sa stalo. A protagonistami príbehu sú dvaja malí školáci, Noro a Jano, ktorí sa šialene zamilovali do slečny Kláry z ich susedstva. Pani Klára, alebo tá slečna Klára je naozaj veľkým magnetom. Keď sa len k škole priblíži, tak vyťahuje klince zo stien, to znamená padajú poličky, rúcajú sa obrazy, nástenky, skrátka chaos. To majstrovstvo Sary Núj je práve v tom, že v tých nonsensových obrázkoch, ktoré iste tušíte za týmto príkladom, sa zrazu objavuje veľmi, veľmi veľa rôznych takých zákutí toho, čo sa v takýchto situáciách odohráva na sociálnej úrovni, na úrovni toho prežívania jednotlivca, či dospeláka, alebo aj dieťaťa. A v tom je práve ten príbeh úžasne taký farebný alebo farbistý, že ponúka veľkú paletu možností tomu dieťaťu, aby sa k týmto prežívaniam a k tým jednotlivým hĺbkám tej situácie mohlo priblížiť. A pritom si celkom slobodne môže zvoliť, čo mu je teraz príťažlivé, čo mu je milé, pretože ten príbeh ho v ničom neobmedzuje. A tak napríklad sa môže zoznámiť s postavami, napríklad s pani riaditeľkou, ktorá sa veľmi zhostila svojej povinnosti a svojej sociálnej role a snaží sa tú situáciu hasiť po svojom. Snaží sa rýchlo pozabíjať takým tým kladivkom klince a vrátiť všetko na pôvodné miesto. Môže sa jej to však v tomto príbehu podariť? Alebo pán nový, veľký pragmatik, biznismen, ktorý sa rozhodol vyťažiť z tejto situácie, môže naozaj priniesť nejaký úžitok do celého tohto príbehu. No a sú to tajomstvá, takže viacej prezrádzať nebudem, ale knihu veľmi odporúčam. Odporúčam ju preto, lebo je pozýva dieťa naozaj objaviť. A oslovuje dieťa v tom, čo je preň slovami ešte neuchopiteľné. A ani sa tomu nečudujem, pretože tí z vás, ktorí vedia za menom Sara Núj, je vlastne schovaná v skutočnosti Dagmar Slováková, ktorá aj vo svojom profesionálnom živote sa dotýkala ľudských duší ako psychiatrička, ako terapeutka detí i dospelých. A myslím si, že túto múdrosť z jej skúsenosti, ktoré teda prežila z vlastnej autopsie, pretavila aj do svojich príbehov. Tak vám želám krásny čas s touto knižkou a taký plný zmysluplného objavovania.